Dá sa povedať, že očakávali sme podobný priebeh zápasu, pretože nie v každom zápase sa dá vyhrávať 4-5-0. Boli sme si vedomí síly supera, ktorý k nám dnes prišiel a to sa potvrdilo aj na ihrisku. Spiske Bystro ukázalo, že vedia hrať futbal a chceli hrať futbal. V začiatku mali sme problém dostať sa do stretnutia. Bolo aj dosť teplo, na čo sme neboli zvyknutí v posledných zápasoch. Takže prvý polčas bol taký nemastný, neslaný, či už z našej strany alebo z strany supera. No a cez polčas sme si v kamene povedali, že to treba zmeniť, treba proste dať toho viac bojovnosti, viac toho srdiečka a ísť za tým víťazstvom. A nakoniec sa nám podarilo streliť ten rozhodci gól, ktorý rozhodol o víťazstve. Takže sme radi za 3 body a ďakujem superovi za kvalitné stretnutie. Je tam stabilný káder z 16 hráčov, ktorí chodia pravidelne na každé stretnutie. Takže proste je aj z čoho vyberať a dá sa to aj opomeniť. Takže tam myslím, že nie je problém. Máme už náskok, ktorý by bol naozaj hriechom premrhať, takže si myslím, že v každom zápase ideme do toho s tým, že je to len ďalší krôčik. Dnes nám podarilo byť už, dá sa povedať, čtvrtý v tejto časti sezóny, odvetnej časti. No ale aj dnes sa ukázalo, že táto súťaž je naozaj veľmi kvalitná. Žiaden zápas nie je ľahký. Veľa zápasov sme vyhrali len vďaka tomu, že sme proste nechali na ihrisku to srdce a proste bojovali do konca. Na to, že sme prišli trocha v oslabenej zostave, jak proti ostatným zápasom, chlapci podali veľmi dobrý výkon, za čo im môžeme poďakovať. Škoda toho góla, že sme neudržali tú remízu. To je dobré prostredie futbalové, ihrisko kus tvrdé, ale také ihrisko je pre nás aj pre supera. Takže. Prišiel k nám dobrý súper, každopádne je to súper z horných priečok tabuľky, takže zase nemôžno očakávať, že budeme každý jeden zápas vyhrávať 3-0 alebo 5-0. Čiže bolo vidno, že hrali dobre títo chlapci. Prvý počas sa mi zdalo, že nás trošku zaskočili zo začiatku, pretože začali veľmi dobre, my sme boli nejaký ťažkopádni. Potom sme už tú hru vyrovnali, škoda tej šance na začiatku, ktorý mal Lukáš Bednárčík hneď v niektorých prvých minútach. Tam keď sme dali gól, tak by bolo úplne ináč, ale to nevadí, lebo nedá sa dať z každej šance gól. V druhom počase sme si už povedali v kabíne, že jednoducho musíme viacej pristupovať k týmto hráčom, nenechať im priestor. A bolo vidno veľký rozdiel potom. Myslím si, že už sme potom držali opratý zápas v našich rukách a zaslúžene sme vyhrali. Aj keď sme boli neveľmi lepší, ale ten gól sme boli lepší než v dnešnom zápase. Chceme postúpiť určite, ale samozrejme sme opatrní v tom, lebo náskok je síce veľký, ale najlepšie je ísť zo zápasu k zápasu pokorne a myslím si, že už sme tak na 3/4 cesty a už verím, že to doklepeme do toho vytúženého cieľa. Tak určite, keď mi dáva vlastne, mám šancu u mužov, tak sa snažím dať do seba vlastne všetko. A tento zápas nebol veľmi ľahký, ani ten predošlý, ale vždy si povieme cez polčas, že zabojujeme a vždy ten druhý polčas podľa mňa vyzerá lepšie, lebo sa vieme tak akoby lepšie namotivovať. Myslím si, že každý si želá už, že by sme postupili, máme naozaj dosť veľký náskok a musíme to jednoducho udržať.